Veci. Rád by som upriamil vašu pozornosť na predmetnú mapu. Na tej mape vidíte dve čiary, tmavo-zelenú a bledozelenú. Sú to alternatívy trasy ropovodu Bratislava-Švechat Pipeline cez mesto. Tieto trasy má pán primátor k dispozícii od roku 2012. Má. Tu v ruke mám z Ministerstva hospodárstva kópiu CDčka, ktorá je týchto trás. Sú to presné GPS koordináty, ktoré dostávalo Bratislavský samosprávny kraj, mesto, ale aj ostatní od spoločnosti BSP na rokovaní pracovnej skupiny. Rozumiem tomu, že je to dôverné, alebo úroveň ochrany dôverné, že pán primátor s tým nemohol ísť na verejnosť. Pýtam sa pána primátora, ale aj pani Plencnerovej, prečo aspoň poslancov neoboznámili s týmto materiálom. Je to materiál priamo z Ministerstva hospodárstva. Taktiež nerozumiem tomu materiálu, ktorý máte predložený od pána primátora, a konkrétne dvom vetám, ktoré sú tam, že Bratislava má byť aktívna pri hľadaní trás. Aktívny pri hľadaní trás ropovodu má byť spoločnosť Transpetrol a spoločnosť Bratislava-Švechat Pipeline, ktorá stáva ropovod na rakúskej strane. Musím upozorniť, že táto spoločnosť nie je rakúska. Je to prioritne slovenská spoločnosť, nakoľko 74% podiel v tejto spoločnosti má spoločnosť Transpetrol, kde je 100% akcionárom Transpetrol, Slovensko. Je nepochopiteľné, prečo vôbec sa diskutuje o trase cez Bratislavu, keď pán primátor má rok a pol tento materiál. Chcem sa spýtať aj pána primátora, že prečo nebol aktívny smerom k zákonu o strategických investíciách. Kde je aktivita hlavného mesta? Veď predsa nemôžu nám poslanci Národnej rady zobrať mestu to, že môžu v rozpore s územným plánom nám tu v Bratislave postaviť čokoľvek. Veď to je choré. Pán primátor, prečo ste neboli aktívni? Taktiež sa chcem spýtať pána riaditeľa magistrátu, ktorý je zároveň členom predstavenstva BVS-ky, kde je stanovisko BVS-ky materiálu. BVS-ka, viem, že má svoj názor na tento projekt. Vieme o tom už dlho, že sú vybraté mestské trasy 2 a 10, ktoré majú ohrozovať, či už je to veľká čerpacia stanica na Starohajskej, vodárenské zdroje Rusovce, ostrovné Lúčky, vodárenský zdroj Pečiansky les. Kde je to stanovisko? Chcem sa spýtať, prečo sa pán primátor nespýtal pani hlavnej architektky na toto stanovisko. A na záver sa chcem iba spýtať jednu vec. Keď sa stará havária ropovodu, napijete sa z tohto? Alebo si dáte radšej pohár čistej vody? Ďakujem.